Jednému klientovi som pomáhal s randením a on mi povedal, že Andrej, všetko funguje super, lenže niektoré z svojich rád na moju ženu nefungujú. Ona je taká, špecifická. A ja, že dobre, prečo ti príde, že tieto rady nefungujú? Daj mi príklad, čo také sa deje. No a on mi povedal, nenapísal som jej prvý po nejakej prvej romantike a ona sa na druhý deň potom na mňa strašne hnevala a začala mi písať, aký som sukničkár a tak ďalej. Bola úplne rozčúlená, myslela si, že som ju odkopol a bolo to úplne celé zle. A celý vzťah sa nám tým skoro dokazil. A ja hovorím, že dobre, prečo to bereš, akože sa vzťah dokazil? Za to, že sa s tebou háda, alebo za to, že prejavila voči tebe nejaké emócie? Prečo si myslíš, že je to zlé? No a tam si uvedomil to, že vlastne keď mu prejavuje ten hnev a tie emócie, tak ten vzťah tam vôbec nemusí končiť. Práve naopak, tam vzniká dynamika a príťažlivosť. Tento princíp si dnes trošku viacej rozoberieme. Rozoberieme si to z viacerých strán, prečo vznikajú takéto hádky a na konci si povieme, ako ich zvládať. Častokrát si myslíme, že náš vzťah nefunguje iba preto, že sa niekedy hádame. Lenže treba si tu uvedomiť, že hádka sama o sebe nie je nejakým zlým prejavom alebo prejavom toho, že vám vzťah nefunguje. Veľmi závisí od toho, o čom sa hádate a či máte v tom vzťahu seriózne problémy, či sa hádate o serióznych nejakých vážnych veciach, kde, sa navzájom podvádzate a hádate sa o tom. Toto je úplne iný typ hádky. Teraz sa bavíme o takých drobných nejakých hašterkách, čo behom dňa, dvoch, maximálne vymiznú. V prvom rade tu mal môj klient zle nastavené takú tú víziu, že čo je to ideálny vzťah. On mal takú nejakú predstavu, že vzťah bude dobrý a ideálny vtedy, keď sa oni dvaja nebudú hádať. Lenže v dynamickom vzťahu sa vždy nájdú nejaké hádky. V dynamickom vzťahu bude vždy tá žena prejavovať emócie a nemôžeš očakávať, že bude prejavovať stále iba tie dobré, iba nejakú vášeň, zamilovanosť, radosť, nadšenie. Niekedy tam bude aj hnev, bude tam smutok, budú tam všetky emócie. Nemôžeš mať iba nejakú časť emócií, nemôžeš mať iba pozitívne emócie. Takže keď chceš mať v tom vzťahu dynamiku a priťahovanie, keď budeš mať veľký rozdiel medzi mužským a ženským princípom, tak vtedy sa určite do nejakej istej miery budete hádať a budete tam mať aj nejaké haštierky medzi sebou. Dôležité je si ale uvedomiť, že to nie je zlé. To nie je prejav toho, že vám to vo vzťahu nefunguje, nie je to prejav toho, že niečo robíte zle. Jediné, čo môže byť na takýchto hádkach zlé, je, keď ich nevieš zvládať. Problémy nastávajú vtedy, keď zle zvládate tieto hádky. To, že vzniknú a že existujú samo o sebe nie je problém. Problém je, keď sú nezvládnuté a potom následne narúšajú vašu vzájomnú mužsko-ženskú dynamiku. A narúšajú ju takým spôsobom, že žena, keď sa na teba hnevá, ona ťa svojím spôsobom vie takto testovať. Vie si overiť, že či si dostatočne silný muž. Spustí nejaký emočný proces, spustí na teba nejakú hádku, nejakú emocionalitu na teba vyleje, ukáže ti svoje emócie a čaká, ako zareaguješ. Keď zareaguješ z mužskej energie, zachováš sa stoicky, že ťa nič nevyhodí z toho tvojho smeru, ktorý si stanovil, nerozhodia ťa jej emócie, nezlakneš sa toho, nebudeš jej ani nadávať za to, že je emocionálna, nebudeš jej vyčítať, že stále sa s tebou háda, tak v tom prípade cez takýto test prejdeš a ona môže byť zase nejakú dobu spokojná s tým, že má doma silného muža. Keď ale naopak jej budeš vyčítať, že prečo sa so mnou stále hádaš a ty sa furt iba stále so mnou hádaš a furt sa hneváš a furt máš so mnou nejaký problém, stále niečo zlé, nemôže byť doma chvíľku kľud, tak presne vtedy si ten test nezvládol. Vtedy si jej dal najavo, že nie si dostatočne silný muž, že nie si dostatočne silno v tej mužskej energii, v tom mužskom princípe,
že sa správaš podľa ženského princípu. No a čo to pre tú ženu vlastne znamená, keď jej ukážeš takto, že nie si v mužskom princípe? Niekto v tom mužskom princípe, v tom vzťahu musí byť. No ale keď to nie si ty, tak dvakrát hádaj, že kto to potom bude. Bude to tvoja partnerka, ktorá bude musieť ísť do mužskej energie. Pretože mužská energia od podstaty je princíp prežitia. Všetky mužské hodnoty sú na základe prežitia. Od doby kamennej, od úplného praveku je to zakladané na princípoch, aby sme prežili, aby sa zabezpečili základné veci pre prežitie. V dnešnej dobe je to peniaze, základné starosti, kedy treba čo zaplatiť, kedy treba veci nakúpiť a tak ďalej. Sú to základné princípy prežitia. A keď ich nenaplňaš ty, tak si ich začne preberať tá žena. Začne mať pocit, že sa musí postarať, že musí niečo robiť, že sa musí starať dokonca aj o teba, že sa musí starať o domácnosť, začne nad tým rozmýšľať a presne tým sa začne dávať do mužskej energie, ktorú by si mal riešiť ty a nie ona. Samozrejme teda pokiaľ chceš, aby vám to vo vzťahu fungovalo a mali ste riadnu dynamiku. Čiže pri tomto sa môj klient stretol v podstate s takýmto testom od ženy, kde chcela zistiť, či si stojí za tým svojim rozhodnutím, čo spravil, či je dostatočne silno v mužskej energii, v mužskom princípe, či to má pre ňu vôbec zmysel ďalej sa zaoberať s týmto mužom. Preto keď sa na to pozrieš z takéhoto pohľadu, tak už to naberá na takom obraze, že vlastne to nie je také dramatické, ono to dáva vlastne aj celkom zmysel, prečo to tie ženy robia. Oni si potrebujú byť isté. V dokonalom vzťahu tá žena sa musí vedieť spoľahnúť na svojho muža. A ona to potrebuje nejak zistiť. Keď si nie je istá tvojou mužskou energiou, začne ťa testovať. Začne to skúšať, že či si v mužskej energii. Ono to dáva veľký zmysel. Vôbec to nie je náhodné, nerobia to pre zábavu. Prirodzene to tak funguje. Keď sa ti majú zdôveriť, majú ti veriť, majú sa na teba spoľahnúť, tak si ťa musia najprv otestovať. Ďalšia dôležitá vec, ktorú si môj klient neuvedomil, keď si myslel, že sa mu deje niečo zlé, je, že si prirodzene vyberá ohnivé, temperamentné ženy. Vždy, keď mal nejakú partnerku, ktorá bola o niečo kľudnejšia, tento vzťah ho absolútne nudil. On sám je tiež impulzívna ohnivá povaha a vyberá si tiež ohnivé ženy. No a keď si predstavíš dvoch takýchto temperamentných partnerov, tak ako asi môže fungovať takýto vzťah? No je temperamentný na všetkých úrovniach. To znamená, že súčasťou toho bude aj to, že sa niekedy budete hádať. Možno aj často, možno aj každý deň. Temperamentné vzťahy sa niekedy hádajú každý deň. Vášnivo sa pohádajú a večer sa vášnivo pomilujú. A veľmi dobre im to takto bude fungovať. Lenže keď si vyberáš temperamentné ženy a keď vieš, že ťa prirodzene priťahujú takéto ženské ohnivé temperamenty, tak nemôžeš očakávať, že tá žena sa s tebou nebude hádať, že s ňou nebudeš mať takéto problémy, že s ňou budeš mať kľud. Takéto veci nesmieš očakávať, pretože temperamentná žena ti to nikdy nedá. A ty budeš mať potom stále pocit, že niečo v tvojom vzťahu nefunguje, stále budeš mať nejaký pocit nenaplnenia a to všetko iba preto, že si zle nastavil svoje očakávania. Od takýchto žien musíš očakávať temperament. Na všetkých úrovniach. Keď sa ti páči temperament v posteli, tak musíš vedieť žiť aj s tým, že budeš mať temperament počas každodenného života. Bude temperament počas šoférovania, počas nakupovania, počas všetkých bežných aktivít. Takže veci, na ktoré som ho nasmeroval, aby s nimi pracoval, bolo, že sme mu trochu upravili tú mienku o tom, že vzťah je dobrý iba vtedy, keď sa nehádate. Že funkčný vzťah znamená vzťah bez hádok, pretože toto sa vôbec nerovná. Funkčný vzťah neznamená, že sa nehádate alebo že sa nebudete hádať. Nastavili sme to tak, aby chápal, že hádky sú prirodzenou súčasťou vzťahu. Je to prirodzenou súčasťou toho ženského testovania, ženskej energie. Žena si tak prirodzene potrebuje zistiť, či sa nachádzaš v mužskej energii, či sa o ňu vieš postarať. Ďalej sme si prešli to, že počas takejto hádky, keď príde a treba ju riešiť, treba si zachovať chladnú hlavu. Treba si zachovať svoj stoicizmus, svoj stred,
pevný oporný bod, z ktorého ma takáto hádka nevyvedie. Keď takáto hádka príde, tak musí ostať v tom svojom strede. Toto sme si jasne stanovili, aby sa nestávalo to, že tieto testy od žien v podobe nejakých hádok alebo prílišnej emocionality nebude zvládať. Pretože keby to nezvládal, žena to automaticky vyhodnotí, že ona musí ísť do mužskej energie. A to samozrejme nechceme docieliť. A následne sme trošku ešte upravili ten pohľad na tie temperamentné ženy, keďže od temperamentnej ženy nemôžeš očakávať kľud. On si myslel, že vie mať temperament a na druhej strane vie sa s ňou večer kľudne porozprávať. Lenže toto súvisí aj s tými druhmi vzťahov, ktoré sme si už vysvetľovali v predchádzajúcich videách. Nemôžeš od jednej ženy očakávať všetko. Temperamentná žena ti vie dať viacej temperamentu, ešte viacej, keď s ňou pracuješ správne a ty to musíš ale vedieť zvládnuť, tento temperament. Inak sa vám to rozpadne ako domček z kariet, keď z neho vyťahneš jednu kartu. Takže v princípe bolo to riešenie úplne jednoduché, stačilo si trošku upraviť svoj pohľad na túto vec, stačilo si uvedomiť, že hádka nie je zlá vec, že temperamentná žena bude mať temperament a stačilo prestať očakávať od tejto ženy, že bude mať chladné alebo teda kľudné prejavy voči tomuto mužovi a potom sa to náramne zlepšilo. Pretože môj klient začal pracovať s týmito hádkami, ako by to boli testy, začal k tomu tak pristupovať, začal tieto testy zvládať s chladnou hlavou a následne sa vedeli posunúť ďalej a zlepšiť takto dynamiku vo svojom vzťahu. Ďakujem ti za sledovanie, verím, že toto ti dalo veľmi zaujímavý pohľad do mužsko-ženskej dynamiky. Ak máš nejaký zaujímavý osobný zážitok alebo máš niečo, s čím by si chcel poradiť, kľudne mi napíš do Instagramovej správy a kľudne ti osobne veľmi rád poradím. Ďakujem ti pekne, maj sa.